Niečo by som si dala. A ja? Chrumky? Aj oriešky. Pistacie? Kešu. Inak máme aj čipsy. Slaninové? Aj smotanovo cibulkové. Ideš zobrať? Čo ja? Si bližšie. Micka, už si tam mohla byť. Gentleman. Môžeme hrať zápalky. Kto si vyťahne kráčiu, v nich ide. Zápalky sú v kuchyni, hneď vedľa tých čipsov. Tak, kameň, papier, nožnice. V tom nie som moc dobrá. Mici, dámy majú prednosť. No, nech sa páči. Jo, toto bolo veľmi slabé. Dokazujem, že som gentleman. No, super, tak si nedáme nič. Ale tá lahodná chuť tých smotanovo-cibulových čipsov, ktoré sa ti rozplývajú na jazyku, keď do nich zakusneš. Úplne sa to tam rozplýva. Dobre, vyhral.